Je 17. maja roku 2014 som na návšteve u pani Evy Kristínovej a budeme s ňou hovoriť o veľmi, veľmi dôležitých veciach. A najprv chcem veľmi pekne poďakovať, že pani Eva našla pre nás aj čas, aj možnosť o tomto hovoriť. Chcem sa opýtať, pani Eva, ako vy vidíte tú momentálnu situáciu Slovenska ako celku, slovenského štátu, slovenského národa? Čo je najdôležitejšie vo vašom chápaní? No v mojom chápaní je najdôležitejšie, že by sme sa mali začať konečne správať ako štát, aj keď už veľmi veľa možností sme vlastne pustili z rúk. Ale a aby sme sa správali ako ľudia, ktorí si uvedomujú dôležitosť toho, že ten štát ešte ako tak máme a urobili všetko preto, aby ten štát sa stal podľa mojej mienky jediná možná cesta je neutralita. Pretože keby sa podarilo v strednej Európe urobiť neutrálny blok, vlastne by sme to všetko zlé, ktoré sa na nás valí a ktoré, ak sa nepodarí odstrániť, tak bude znamenať celosvetovú katastrofu, tak v takom prípade by sme vlastne zmeškali svoju možnú príležitosť, ktorá sa nám ako malému štátu v tejto oblasti ponúka. Nebude to ľahká cesta, pretože zrejme tí, ktorí sa snažia rozhodovať o existencii a byti alebo nebyti celého sveta, tak vlastne im záleží veľmi na tom, aby boli vojny, aby tie bohaté trusty a koncerny, ktoré vlastne Ameriku držia pod krkom, lebo nerobme si ilúzie, že Amerika rozhoduje o niečom. Amerika je do niečoho tlačená práve týmito, ktorí potrebujú si svoje zbranie vyskúšať, ktorí potrebujú pozabíjať kvanta nevinných ľudí, ktoré všade vo svete roznášajú nepokoje a hrôzu a to, čo všade vidíme. Teda pokiaľ máme možnosť, čo nám ukážu v televíziách. Ja, tak my sa poznáme veľa rokov naozaj, veľmi si vážim a ctím možnosť občas sa s vami stretnúť. Naozaj je to vždy udalosť. A my teraz sa zaoberáme v rámci kampane do Eurovôľu. My myslím teraz na spoločnú kandidátku strany Národ a spravodlivosť a občianskeho združenia Dobrá síla, kde som lídrom. Sme otvorili tú tému neutrality Slovenska, o ktorej veľmi presvedčivo hovoríte a sa stretávame s tým, že časť Slovákov to vníma ako nejaké sci-fi, ako niečo, čo jednoducho nie je možné, lebo nám to niekto nedovolí. Prichádzajú mladí ľudia, hovoria, že nás hneď zmasákrujú, zbombardujú. No jednoducho človek je produktom médií do veľkej miery v súčasnom svete. Ako by vy ste videli, čo by ste povedali týmto ľuďom, ktorí jednoducho neveria, oni si myslia, áno, nás vťahli do NATO, tak to má byť, nič s tým nemôžeme urobiť. No, robiť vlastne robia aj tí, ktorí hovoria, že sa nič nedá urobiť. Lebo tí ľudia vlastne spôsobujú, že aj takí ľudia, ktorí by sa prípadne boli ochotní nad tým zamyslieť, si povedia, ale vlastne majú pravdu títo, lebo tí veľkí o nás vždycky rozhodli. Ale ak by sa tí menší spojili, čo je jediná možnosť, ako som už hovorila, o tej strednej Európe, aby si uvedomila stredná Európa, že byť takým nárazníkom je tým najväčším nebezpečenstvom a je to vlastne podpora tých síl, ktoré chcú ovládnuť celý svet. Ja si myslím, že takým ľuďom treba vysvetliť, že aj tá voda,
tá kvapka vody, keď kvapka, a keď kvapka vytrvale, tak na tom kameni zanechá svoje stopy. A verím tomu, že ak si toto uvedomíme, že sme síce iba takými kvapkami v tom potoku alebo v tej svetovej rieke, ktorá sa valí, tak ak budeme vytrvali, tak sa nám podarí túto situáciu zvrátiť. Lebo inak to vedie do absolútneho chaosu a zničenia celej aspoň civilizácie a ľudstva. Nivočí sa kultúra, nivočí sa všetko to, čo vlastne ľudstvo vybudovalo na tej svojej nekonečnej ceste za svojim vývinom, nielen fyzickým, ale aj psychickým. A teraz sa vlastne ten psychický vývin likviduje, všetko sa ničí, kultúra sa ničí, lebo vlastne aj toto vedomie zodpovednosti je kultúra alebo nekultúra, tak potom podarí sa nám. A ja verím, že napriek tomu, že situácia vyzerá veľmi zle a tragicky a ľudia majú veľmi ťažké problémy životné, hej? A to človek musí rešpektovať, že predovšetkým myslia už len mnohí a nič iné im nezostáva. Myslia len na to, aby voľako prežili. Tak potom tí si ako si najmenej uvedomujú, že je veľmi dôležité, aby sme povedali svoj názor, aby sme pôsobili na tých svojich susedov, či už sprava, alebo zľava. A máme tu možnosť, veď Rakúsko vedľa nás je neutrálne, hej, takže mohli by sme sa k ním pripojiť, potom je tam to Švajčiarsko. Čiže myslím si, že máme nádej, ak sa spamätáme. Slováci sú veľmi mieromilovní. To slovo sa mi strašne páči. Dobromyselný národ. Ja mám takú ambíciu toto slovo preložiť do ruštiny, lebo my také pekné nemáme. Dobromyslený. A skúsiť presadiť slovo do jazyka, čo je skoro neriešiteľné, ale to je strašne pekné. Ale to dobromyselné v Slovákoch naozaj dominuje. A ja chcem položiť takú otázku, že či práve táto mieromilovnosť, či je to plus alebo minus v tej situácii, kde naozaj v Európe dochádza k stále rýchlejším zmenám, ktoré budú, nie že budú, už teraz nutia každý národ rozhodovať, hovorím ako národ, či už to urobí proste predseda vlády alebo parlament, ale to je rozhodnutie celého národa. Ako vnímate túto povahu Slovákov v kontexte tejto situácie? No ja to vnímam tak, že všetko má svoj líc aj svoj rúb. Na jednej strane prípadne je to dobré, hej? Ale na druhej strane je to v tejto situácii veľmi nebezpečné, pretože my sme ochotní veriť tomu, kto nám stále a o niečom nás stále a stále sa snaží presvedčiť. Ten, kto hovorí posledný, bohužiaľ u nás vždy má pravdu. A toto by si mali všetci, ktorým ide o dobro národa v tom najlepšom zmysle slova, najčistejšom zmysle slova, tak by si toto mali uvedomiť. Štúrovcov bolo málo. Bola ich hrstka. A veľa dokázali. Štefánik bol jediný. A veľmi veľa dokázal. Čiže tu ide o to, nebyť mi, takto musím povedať, popri tej dobromyselnosti vieme byť na seba veľmi neľudský a zlý. My sme ochotní na seba nakýdať takú špinu, ktorú by sa neodvážil povedať niekto, kto nás prípadne aj nemá rád. Čiže to je zase ďalšia, to je ešte taký pozostatok tej sluhovskej natúry, kde ten sluha musel tomu pánovi slúžiť a byť k tomu pánovi dobrý, ale mu záležalo na tom, aby sa v tej robote udržal, čo je aj teraz veľmi bohužiaľ aktuálne, zase z iného pohľadu. Hej. A
na tých svojich susedov, sluhov, alebo tých svojich partnerov, alebo kolegov, už ako to nazveme, aj donášal, aj kadečo nedobrého robil. A to bohužiaľ aj toto je v našej národnej povahe. Taký pozostatok toho sluhovského komplexu. A toto si musíme uvedomiť, že my už nie sme sluhovia, alebo nemáme sa snažiť byť ďalej sluhovia. My nemôžeme brať ohľad na to, že či to nejakému pánovi sa páči alebo nepáči. My musíme brať ohľad na to, čo je pre nás dobré, bez toho, aby sme druhým ubližovali. Každý človek v živote možno každodenne rieši otázku, čo je dobre, čo je zlé, a v tých zlomových chvíľach svojho života v podstate väčšina ľudí sa snaží sa postaviť na stranu dobra. Inak by ľudia si pozabíjali jeden druhého veľmi dávno. Čo v vašom chápení znamená z hľadiska to slovo politika všetci nenávidia. Ja skúsim sa mu vyhnúť teraz. Nie, kľudne hovorte. Politika je všetko. Z hľadiska politiky súčasnej, čo je dobro pre Slovensko? Čo je to hlavné? No, národná, ľudská, v tej tradícii, ako ste hovorili, dobromyselnosti, politika. Lebo všetko to, čo človek robí alebo nerobí, je vlastne politiku. Stranickosť to je niečo iné. A my to teraz všetko tak splétame dokopy. Jedno je politika, ktorej má ísť o ten rast ľudstva ďalej. A druhé je stranickosť, kde sa potom bohužiaľ už bijú len tie predovšetkým stranické záujmy a všetko ostatné ide bokom a zabúda sa na ľudí. Ešte by som rád sa dotkol jednej témy, ktorá sa stáva nosnou, lebo hnutie Dobrá sila, ktoré zakladáme, ten manifest vznikol už pred 2 rokmi, sa vyvíja ako slovanské hnutie. A tým, že som autorom aj manifestu, aj myšlienky, tak musím sa priznať, že tým pán Slavom som sa stal na Slovensku, lebo žijem tu 26 rokov. A od začiatku vidím, že to slovanstvo, tá myšlienka slovanskej jednoty je skoro také národné náboženstvo, národná ideológia na Slovensku. A v tomto Slovensku je unikátna krajina, lebo Slováci v toto veria napriek všetkému. Ja by som vás poprosil, ako by ste to vysvetlili, lebo ja som to už vysvetloval veľakrát, ale váš názor je vzácný. Prečo Slováci veria slovanstvu, keď neviem, Poliaci neveria, Česi neveria, aj Chorváti so Srbami a tak ďalej, veria Rusi, ale tak na svoj spôsob, by som povedal. Ale Slováci veria strašne úprimne, silno, a tá viera je podľa mňa základom národnej ideológie. Oni naozaj veria, že Slováni niekedy sa spoja. Z čoho to pramení? Z duše. To pramení z duše národa, čo pravdepodobne u nás vlastne založila misia svätých Cyrila a Metoda. Ja som o tom presvedčená. Že napriek tomu, že povedzme, oni tu pôsobili, keď sa pozrieme z pohľadu sveta a vývinu, hej, sveta a rokov, pôsobili veľmi krátko. Ale oni tu nás zapustili také korene a vykopali taký prameň, ktorý je vlastne, ak sa nepričiníme sami o to, že ho zničíme, čo teraz veľmi hrozí, tak je aspoň na 2000 ďalších rokov. Čiže to sú tie civilizačné určité obdobia a pápež Jan Pavol II to hovoril, hej, že nebojme sa. Stojme za tým, čo je našou povinnosťou stať. Lebo keď máme jeden veľký poklad, ktorý sme dostali,
A to myslím veľmi, veľmi zodpovedne. Veď cisár Michal III, keď posielal Rastislavovi túto veľkú misiu, tak povedal, príjmi dar hodnotnejší nad všetko zlato i striebro a drahé kamene a všetko pominuteľné bohatstvo. Čiže on, žijúci v obrovskom bohatstve, žijúci, dá sa povedať, najkultúrnejšom a najbohatšej ríši vtedajšej Európy, on napriek tomu si vysoko vážil kultúru, vzdelanie, ľudskosť, hoci hovorí sa o ňom, že dobre pil a veľa pil, ale možno tým mal k tým ľuďom niekedy aj bližšie. Takže ja si myslím, že tam sú naše korene a preto je taký silný tlak na to, aby tieto korene naše vytrhli a aby tento prameň živej vody zasypali. Ale Rufus má jednu nádhernú báseň a tam hovorí o tom, že vlastne tá voda tečie a tá voda spieva, čo je tam v tej hĺbke. A my musíme mať dobré uši, preto som si dala aj strojček urobiť, aby som lepšie počula aj tú vodu. Aj tú živú vodu. A napriek tomu, že sa nám aj smejú a hovoria, že to je zastaralé a ja neviem čo, tak to je jediná záchrana ľudstva. Ešte jedna otázka teraz už zo mňa hovorí ruský písateľ, ruský spisovateľ, ktorý dosť, nepoviem, že ťažko, ale svojím spôsobom ťažko prežíva teraz situáciu, keď Slovákov celú Európu presvedčajú o tom, že Rusko ide zaútočiť na Európu, čo je absolútna lož. To hovorím ako geopolitik, ako analytik a tak ďalej. A hovorím to tak, dosť veľká skupina ľudí to počúva, ale bol by veľmi dôležitý váš názor, že no prečo to hovoria, vieme, hej, ide informačná vojna, ale ako by vy ste vysvetlili tým ľuďom váš postoj k tej hlavnej téze, že Rusko je agresor, ktorý ide zaútočiť na Európu, utočilo vždy a tak ďalej? Nie, tak to v žiadnom prípade si nemyslím. A takto, naša spoločnosť je rozdelená, hej, to vieme. Čiže jedna časť ľudí prípadne bude počúvať to, čo ja hovorím. Druhá časť ľudí povie, že je zbláznivá a sprostá. Ale to mi nevadí. Nech si to hovoria. Hej. Ale nikdy si nemyslím na to, že Rusko je agresorom. Rusko predsa nemôže si dať skákať po hlave. A bohužiaľ po hlave sa mu a po krku sa mu snažia skákať tí, ktorí skáču po hlave a po krku Amerike. A aj Európe, lebo Európa všetko prijala. Európa si tiež musí uvedomiť, že musí sa chrániť, že nemôže takto. Aj keď zrejme zasa tie bohaté krúje, alebo tie najvplyvnejšie sú do tohto medzi tých 29 zapletení. Čiže musíme si uvedomiť, že tu ide o boj, o bytie alebo nebytie ľudstva. Ja sa nedávam na stranu Ruska to, ako rieši svoje vnútorné záležitosti, to je ich vec a ich záležitosť. Tak, ako by sme sa nemali pliesť, ako si to riešia, povedzme v Amerike, ak sa nebudú pliesť do záležitostí a osudov iných národov. Lebo všade, kde prišla Amerika, bohužiaľ, všade nastal rozvraz, krvavé boje, rieky krvi tečú a nič sa nevyriešilo, len sa všetko pokazilo. Čiže myslím si, že je to nerozumné, ak podliehame týmto tlakom, ak takto ľudí informujeme a takto, to je vlastne hriech. To je podľa mojej mienky hriech. To, že Putin drží takto vec v rukách, to iná možnosť nie je. Lebo veď sme videli, čo sa stalo pri tzv. Oranžovej revolúcii. Trvalo to roky, ale teraz máme výsledky toho.
vytrvalej práce, výsledky vytrvalej práce na likvidácii jedného vlastne tiež silného slovanského národa. Slovania musia si uvedomiť svoju výnimočnú povinnosť, lebo máme nejaké to vnútorné cítenie, napriek tomu, že si to povedzme, ako si zatiaľ neuvedomujeme všade, ale nám to naši velikáni zaštepili do duše. Slovanstvo a svet budúcnosti, ale Štúr na to tiež celkom sám neprišiel. Veď to hovorili nemeckí filozofi, že si uvedomovali určitú vec, že ak niečo už vtedy v tých časoch má spasiť svet, tak je to v tejto etape, hej, nehovorím, že to je doživotné, lebo nič vlastne nie je doživotné na svete, tak, že vlastne to je úloha slovanstva. A tí, ktorým záleží na tom, aby to tak nebolo, tak robia všetko preto, aby to slovanstvo zničili. A začínajú od toho najslabšieho ohnívka, teda od toho Slovenska. Ja vám veľmi, veľmi pekne ďakujem za besedu a určite budeme, keď spustíme našu televíziu na internete, budete jedna z prvých našich hostí. No nejde o to. Hej, ale tak svojím spôsobom aj ide, lebo to je ten paradox, že tí, čo majú čo povedať, ich nepustia tam, kde sa dá povedať. A to je do istej miery aj môj prípad, aj váš prípad a prípad mnohých iných ľudí, že my to dvaja si povieme, hej, ale to by radi počuli ešte milióny ľudí. Áno, to ľuďom. Áno. Vašou zásluhou. Áno, tak preto aj už vás dopredu pozývam do nášho televízneho projektu a ešte raz veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem, srdečná vďaka.